Pozdravujem, takže dnes takéto krátke video o PlayStation 1, ktorú som si požídil z nostalgických dôvodov, aby som sa mohol zahrať staré hry. A myslím, že mám minimálne také dva dobré tipy pre tých, ktorí by si tiež chceli zaobstarať Playko jednotku, konkrétne Slimku. A na čo som prišiel ja teda, ja ju mám teda konkrétne aj s čipom, čiže viem na nej hrať aj napálené hry. Mal som šťastie, že som našiel na bazoši, väčšinou tam som videl iba bez čipu, takže to je dobré. No potom, ako to teda napojiť na modernú telku, tak našiel som potom, dokonca až z Ameriky som si to objednal. Je to vlastne, volá sa to, že Level Hike značka, ktorá robí tieto vecičky. Máte tu vlastne, toto dáte do Playka a tuto napojíte HDMI kábel, tento, ktorý potom je do telky. Máte tu taký prepínačik na ak má ešte náhodou niekto štvorcovú telku, ale tak samozrejme už každý má teraz 16:9, takže to ešte viete prepnúť a robí to naozaj skvelý obraz oproti Cinču, ktorý som mal prvotne. To neporovnateľné. Takže toto určite odporúčam, ako dajú sa zohnať aj lacnejšie verzie na AliExpresse, ale tak ja som chcel niečo kvalitnejšie radšej, tak akože stálo to cca 50 € za... Objednal som to z Ameriky. Ešte počkajte, dám tú krabicu. Toto je krabica, tak ako by to malo teda vyzerať, hej. Firma Level Hike. HD kábel na PS2 a PS1. Čiže sa to dá použiť na PS2, tam potom upozorňujú, že ak je náhodou zelený obraz, tak treba niečo nastaviť v nastaveniach, ale keďže ja mám jednotku, tak som to nerobil. Jednotka vám pôjde, tam netreba nič nastavovať, ale vnútri aj návod, keď máte PS2, že ako vlastne, keď vám vyhodí zelený obraz, že čo tam treba nastaviť, aby ste mali obraz pekný. Takže toto je ku káblu, potom sa to ešte napája cez USBčko a potrebuje to nejakú elektriku, tak tuto, hej, sa to napojí a ja to mám hneď napojené v telke. Mám to napojené v telke, takže všetko v jednom. Mám takýto krásny ovládačik, ktorý sa mi podarilo zohnať ako nový. Zelený, ale k tomu nič také. Čo sa mi ešte stalo, bolo, že mi odišiel adapter, ten pôvodný. A vlastne prišiel som na to samozrejme, že sa dá zohnať aj náhrada. Bolo to dosť jednoduché, išiel som do lokálneho radioamatér obchodu a chlapík, keď videl tento, tak mi hneď vyťahol spod pultu tento náhradný, hej. Má to skoro rovnaké parametre, je to na to vhodné, nastaví sa to na tých 7,5, čo je aj na tomto pôvodnom. Takže takto, potom je tam ešte strašne dôležité pri tomto, tento konektor sa dá vyťahnuť, táto časť. A vlastne tu je dôležité, aby, ako sú tie dve šípky, aby tie znaky boli rovnako, je to plusko a mínusko, aby bolo, myslím, toto tu, aby to bolo rovnaké, ako máte tu na tomto adapteri, hej, že tu keď vidíme, no je to slabo vidno, ale tu je proste plus a tu je mínus, hej. A vidíme, je také ako gulička a zátvorka, hej, tak to plusko
Aj na tomto musíte otočiť rovnako. Hej. Hej. To zatvorka, povedzme, že je to zatvorka, neviem odborný názov, tá gulička. Hej, teraz je to rovnako, hej. Plusko je na tej strane, kde je gulička. Hej. Čiže toto je veľmi dôležité, aby ho neodpalilo konzol, alebo neviem, čo sa potom stane. Takže dá sa to vyriešiť aj takto. Ešte nemusíte zháňať originál adaptér, alebo teda nejaké náhrady z AliExpressu, alebo neviem odkiaľ. Ale viete si to poriešiť aj takto. A je tam rovnaký konektor. Je trošku akože... Je trošku tenší, ale pasuje. Ale tento otvor je rovnaký. Čiže pasuje. Keď to tu dám, hrajem na tom, takže to funguje. Je to tam, hej. Takže toľko. Takže verím, že to niekomu možno pomôže. A ten kábel som objednal z Amazonu, neviem, či som to hovoril. Tento HDMI kábel prišiel mi za 7 dní z Ameriky, čiže úplne v pohode. Teraz som si dokonca, najprv som si objednal najprv tento. Našiel som ho na Aukre v Čechách a drahá Paketa to doručuje už 10 dní a stále ho nemám. A toto mi z Ameriky prišlo za 7 dní, takže je úplne v pohode, akurát je to drahšie, no. Tak ale tak. Čiže to bude asi tak všetko, tak verím, že to niekomu pomôže, nejakým retro gamerom, ktorí hrajú staré hry na PS1. A to bude asi všetko. Hasta la vista, baby.